3 veci, ktoré ti chcem popriať na nový rok 2026. 3 veci, ktoré môžu zmeniť tvoj život a tvoje kráčanie. On vstal, vzal za noci dieťa i jeho matku a odišiel do Egypta. Táto jedna jediná veta je plná posolstiev, ktoré ti chcem komunikovať. On vstal. 2 slová, ktoré nám jasne hovoria o tom, že Jozef bol človek viery, že to bol muž viery. Pán k nemu prehovorí a on ihneď koná. Vstáva a robí to, čo Boh od neho chce. Nedopytuje sa nejakých ďalších záruk, nežiada ďalšie vysvetlenia, nežiada, aby mu boli ponúknuté nejaké istoty. On vstal a vykročil. Čo to pre nás znamená, priatelia? No jednoducho to, že viera je vždy spojená s pohybom. Že keď Pán k nám niečo hovorí, niečo od nás chce, tak je potrebné na toto jeho volanie odpovedať a konkrétne konať. Urobiť ten krok viery, urobiť ten krok do neznáma. Jozef mi v mnohom pripomína takisto Abraháma, keď k nemu Pán prehovorí: odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a zo svojho otcovského domu do krajiny, ktorú ti ukážem. A Abram odišiel, ako mu rozkázal Pán. Tak správna otázka na mňa nie je ani to, či Boh prehovoril, lebo Pán hovorí, Pán stále hovorí. Ale správna otázka je, či ja, keď Pán ku mne prehovoril, som aj vykročil. Či som povedal najprv to áno ešte predtým, ako som vedel ako. Lebo toto nás mnohokrát blokuje, že si žiadame dodatočné vysvetlenia, dovysvetlenia. Žiadame si od Pána isté garancie. Páne, pôjdem, ale najprv mi vysvetli, ako to tam bude, ako sa tam budem mať, čo ma tam stretne. Božie slovo ale nám jasne hovorí dnes aj na základe tohto úryvku, že najprv sme volaní povedať áno, až potom príde ako. Inými slovami, keď Pán prehovorí, keď jeho slovo zaznie, podľa príkladu Jozefa sme volaní postaviť sa a ísť. On vstal a šiel. Vzal za noci dieťa i jeho matku. Za noci. Noc nie je len časom akcie, kedy Jozef koná, ale noc je aj časom, kedy Boh k nám prehovára. A my si častokrát myslíme, že to tak nie je, pretože keď máme tú našu noc, tú ťažkosť, to temné obdobie, tak zvykneme hovoriť, Boh je ďaleko. Boh na mňa zabudol. Boh ku mne už nehovorí. Nie, nie je to tak. Boh hovorí práve v noci. Boh práve v noci prehovára špeciálnym spôsobom. Vtedy ho môžeš počuť. A tak opäť, čo teda robí? Čo to pre nás znamená? Počas našich nocí skúsiť lepšie počúvať. Počas mojej noci, ktorou si prechádzam, lepšie počúvať, čo mi Pán hovorí. A nerobiť žiadne rozhodnutie ešte skôr, ako Pán dačo nepovie. Vtedy každé rozhodnutie, ktoré robím sám, bez svetla Božieho slova, dopadne väčšinou zlé. Je to rozhodnutie, ktoré môže skončiť naozaj až tragicky. Pretože sa rozhodujem robiť niečo z miesta, ktoré pripomína hlbokú jamu. Ale ja v hlbokej jame nevidím. Z miesta, kde je temná noc, ale ja cez temnú noc nevidím dobre. A preto nerob rozhodnutia, pokiaľ si v kríze, pokiaľ si vo veľkej ťažkosti. Rob rozhodnutia až vtedy, keď je tvoja noc presvietená, prežiarená Božím slovom. Odišiel do Egypta. Krásne. Jozef s Máriou a Ježišom zostupujú do Egypta tak, ako
o mnoho rokov predtým Izrael, čiže Jakub, musel zostúpiť do Egypta. A deje sa to preto, aby sa naplnili slová proroka Ozeáša, ktorý tieto slová vyslovil ešte skôr a myslel vtedy naozaj na Boží ľud, na Izrael. Z Egypta som povolal svojho syna. Takže v tomto prípade sa tu jedná o nový exodus. Už to nie je ten Mojžišov exodus, ale je to nový Kristov exodus. Opäť, čo to pre nás znamená, priatelia? Ten Egypt. Nože Pán niekedy vedie naše životy cestami, ktoré by sme si sami nevybrali. Pre ktoré by sme sa sami nerozhodli. On umožní v našom živote takéto cesty. Egypt v Biblii nemá dobré meno. Keď počujeme Egypt, tak nám zaznieva otroctvo. Ťažké práce, ťažký čas. Možno aj Boh zabudol na svoj ľud. V tomto prípade ale, v tomto Egypte sa nejedná o čas otroctva, ale o čas bezpečia. Inými slovami, sú také cesty, sú také miesta, sú také situácie, sú také okolnosti, ktoré Boh dovolí v našom živote, ktorými on sám aj vedie náš život, ktoré my by sme si nevybrali, ale on práve cez tieto jeho cesty koná v nás. A koná v nás také veci a v našom živote sa vtedy dejú také veci, ktoré by sa na iných cestách neudiali, môžu sa udiať iba tam. Koľko svedectiev máme o tom, že práve v čase krízy sa zrodia nové veci. Že práve na týchto iných cestách, ktoré by sme si nevybrali, Boh mení naše srdce, nás pretvára, premieňa, posúva. Božie cesty sú iné ako naše cesty. Vidíte, že aj v prípade Ježiša, aj on sám ešte ako malé dieťa, musel ísť do Egypta. Jozef s Máriou a Ježišom si museli podstúpiť naozaj ťažkú cestu. Sú to dramatické udalosti v ich živote. Ale Boh ich takto vedie. On vie prečo. A takisto vie, prečo nás vedie mnohými inými cestami, ktoré nie sú našimi cestami. Je to preto, aby sme ho mohli viac objaviť, spoznať, priblížiť sa k nemu. A tak nebojme sa iných ciest v našom živote. Keď sú iné ako tie, ktoré sme plánovali, ktoré sme si predstavovali. Ak sú iné a nie podľa našich očakávaní. A tak 3 veci aj do nového kalendárneho roka 2026 pre teba. Za prvé, vykroč vo viere. Nečakaj. Buď aktívny. Boh sa hýbe s tým, kto sa hýbe. Nech Boží hlas, ktorý zaznieva v tvojom srdci, dostane odpoveď vo forme tvojej akcie, tvojho vykročenia, tvojho konania, aj do neznáma, aj do veci, ktoré nepoznáš, aj mimo zónu tvojho komfortu. Neboj sa, Boh ťa povedie. Predtým, to je druhá vec, ako vykročíš, načúvaj a rozlišuj. Nerob vážne rozhodnutia, ťažké rozhodnutia v situácii, keď si ešte nepočul Boží hlas, keď k tebe Pán ešte neprehovoril. Nerob rozhodnutia z jamy tvojich ťažkostí a z temnej noci tvojej krízy. Počkaj si na svetlo Božieho slova. A za tretie, neboj sa neznámej cesty. Boh vedie tvoj život aj po tebe neznámych cestách.